Ja vás tu vítam u ďalšieho videa z Ríšek Zen Fidget a nachádzame sa na našej challengeovej postave a týmto vás vítam u ďalšieho dielu našej série Road to Level 300. Momentálne sme level 205, ako ste si mohli všimnúť, takže to celkom pekne rýchlo odsýpa. No a prečo dneska tento diel z tejto série? Pretože pár ľudí mi písalo či už pod komentár, pod video do komentáru alebo na Facebooku správu, že by chceli vidieť opäť túto postavu, tak som sa rozhodol, že prečo nie. I keď túto postavu hrám vlastne na každom livestreame, ale tak to nevadí, nie každý na ten stream chodí. Tak a je dneska taký špeciálny deň, pretože som tak cca počítal a nachádzame sa asi presne, teda možno nie presne, ale cca plus minus pár dní v 100 dní, takže je to celkom také menšie jubileum pre nás, takže 100 dní, 205 level, myslím si, že sme na tom celkom dobre. Do Vianoc nám ostáva ešte hromadne veľa času, takže na nejakých 95 levelov potrebujeme. No, uvidíme, momentálne už potrebujeme 63 miliónov. Dávam level tak každý druhý deň. Takže, no, uvidíme, ale stejne si myslím, že skončím na nejaké 280 asi, alebo 290, ale možno sa nám to do Vianoc podarí dať na tú 300. Ďalšia vec je, že o týždeň bude Epic Event, myslím si, že bude asi aj akcia na huby, si myslím. Ale nie som si tým moc istý, ale asi by mala byť, keďže veľká noc a tak. Takže budem tu pretáčať, chcem iba na tejto postave svojej pretočiť epický event. Pretože som vám to slúbil, že na 200 keď to pretočíme. Ja tu mám normálne veci, plus táto kniha mi padla z questu. No a ak máte o to záujem, tak určite nezabudni olajkovať toto video, napísať nejaký komentík. No a mrkneme sa, vlastne pôjdeme asi od začiatku, mám tu ešte celú touhu, pretože som chcel tú 205-ku s vami natočiť, ale ja som omylom proste klikol na hospodu, keď som mal tam ten quest odložený. Takže to proste nešlo. Teda skôr som to posral, neviem či mám zobrať tento, alebo tento, zoberiem tieto 2 milióny, to je tak akurát. Takže vecko, pôjdeme na Auru 10 za chvíľu, to si myslím, že je celkom v pohode. Naposledy som tu splachol túto vecičku, bolo to klasické a doslovne to hovno proste. Ten item epic, že epic. Ten item bol s dierkou a bol ešte na šťastie, takže to bolo akože, že trhni si, takže asi tak nejak. Nachádzame sa na 685. pozícii, čo je celkom super. Album 80%. Som s tým moc spokojný, chcel by som aspoň tak 85, ale proste obľudy 44 len, pretože podzemka plus cechovné podzemka, ja som sem prišiel už asi neviem, či sme spolu nejaké robili. Takže tam mi chýba dosť nálepok. Takže myslím si, že keby som to nejako vytrhardil, tak by som mal asi maximálne 85. Takže nejaké itemy mi tu chýbajú. Takže tých 5% hore dole zase není boh vie čo. Chcem si skúsiť zatočiť free pokusom z kolotoča, čo nám padne. Klasické drevo proste. Dneska bude opäť livestream od 13.00 asi. Program taký ako včera, čiže Shakes a no, kúpil som už tú hru konečne, čo sme včera hrali. To Plants vs. Zombie, takže neviem, či bude najskôr to a potom Shakes. Alebo to nejako dáme opačne, uvidím ešte, ale možno budú asi najskôr Planty chvíľu a potom Shakes, uvidím. Keďže to už nepôjde hrať tak ako včera, pretože tie Planty už budú na full screen z normálnej hry. Ale ak by náhodou asi tie Planty sekali alebo niečo, tak proste bude len Shakes. Môžete vidieť, že tu mám nachystané drahokami, konečne som pripravený aspoň raz na nejaký Epic Event. Takže myslím si, že by to bol v pohode Epic Event, neviem ešte koľko ho budem dobíjať. Ale chcel by som pretočiť full Epic. No a keďže padajú tie veľkonočné epiky, tak nejakú challenge na full demonic asi nedáme, pretože si myslím, že budú dosť často padať tie veľkonočné epiky teraz. Mám tu 19 miliónov, 167 hub, 1600 zedarovať, z toho vlastne sme 700, či koľko sme to, 500 alebo 600 pretočili na tej stovke, keď sme točili Epic Event. Takže myslím si, že v pohode. Zatiaľ som vlastne vynechal raz asi 80 touhy alebo čo, to keď som zaspal. Takže to zase nie je až taká stráta. Staty sú nasledovné. Myslím, že staty celkom v pohode. Podzemka nedotknuté. Tu sme vlastne mohli ísť. Poď. To moc neuberám, to je inťak proste. Takže, a bez epikov to proste už je dosť ťažké, ale tak koukatka to je 1.6. Je celkom v pohode. 1.6 náhoda, myslím si.
sa mrknú, či nám sem niečo nepopadalo. Keď ja už tie itemy momentálne ani moc nevymienam, pretože keď viem, že bude ten epic event. Takže zbytočne nemínam tie goldy. Viete, to by som napríklad mohol zobrať, ale nebudem to brať, pretože to už je, to už ten týždeň nejako vydržím a na oblúdy vlastne to nepotrebujem mať zatiaľ epiky. Zatiaľ som neprehral ani jeden quest, takže len v pohode. Teraz pomyslím. No a itemy mám momentálne na sebe nejaké takéto, tak nejako tých 450 statov. Už táto zbraň bez dierky, no čo už. A tá moja staršia, tu som kupoval nedávno, ale tá staršia mala proste slabší damage, tak a tiež nemala dierku sa mi zdá, takže som si povedal, že to proste vymením. Keď máte jednu vec bez dierky, tak to nie je zase taká stráta, aj keď s tým by ste mali určite viac. Vrtneme sa k čarodejnici, či mám všetko očarované, máme všetko očarované. Skúsiť nejakú arenku. Ja si tu osobne môžem dovoliť už aj na veľké levely, takže... to nedám, to má veľký crit. Skúsime len tak normálne for fun nejaký veľký level. Porovnať s vlastnou postavou. To by som ako mal dať, 227. Že to by som mal dať. To som povedať, že úplne do pohody, a díky za jednu nálepku. Až tak úplne do pohody to nebolo, ale proste luk, no. Takže asi tak, toto môžeme vymazať. Čo sa týče pevnosti ukážeme, mám tu plné sklady, už neviem koľko. Šetrím si hneď, chcem dať vlastne pevnosť na 13 potom, zajtra, či kedy to bude, zajtra áno. Takže nedávam pevnosť na 13, na 13 som dával aj na V3, keď dneska pevnosť. Trvá to 8 dní a nejakých 1300 húb to stálo za preskočenie. Tých 8 dní hovorím si, tak to je ako moc, tak som to hneď postnul na fanpage. Aby ste sa aj vy pobavili nad tým, že 1300 húb dať proste za preskočenie jednej budovy, tak to mi prišlo ako dosť. Dosť gej. Takže môžeme tu pobrať nejaké súroviny, ešte že to vlastne sa vám to pripočítava. Takže ja to vlastne tu nejako polúpim všetkých. A dáme robiť nových vojačikov. Myslím si, že s 10 by sme ešte mohli niekde útočiť. No, ja to risknem. OK. Risk je zisk, takže máme krásne. Max je 830 tisíc, ja mám 1 200 000. Plus tu mám tiež dvojnásobok, takže máme na ďalšiu pevnosť. Takže zajtra ju dám stavať. Na pevnosti ja som na každom serveri dosť na tom špatne, čo sa týče umiestnenia, pretože až teraz poslednú dobu, posledných pár dní som vlastne začal útočiť, zase neviem, nejak ma to nelákalo. Ale chcel som vlastne povylepšovať všade tie pevnosti, aspoň na tie level 12-13, takže som začal útočiť. Takže tá pozícia by sa možno mohla zlepšiť. Grifa máme dokedy? Ešte 9 dní, ty brňo. Zase budeme Grifa predlžovať. Okrydlený mi ešte ani raz za goldy nepadol, to je proste pech. Za neviem koľko. Proste. Za tých 100 dní, tak som to chcel povedať. 5377 týchto máme dokončených úkolov, to je celkom pekné číselko. No a my sme začali vlastne úplne na spodku s tým, že už sa mi zdá, neviem či bol Crazy Man vtedy posledný, alebo nebol ešte niekto pod ním a už sa povymínal, tak už sme obehli celkom dosť ľudí. Konkrétne minimálne raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ľudí sme už obehli, tak vidíte čo robí proste Griff a 300 touhy. Dokonca bez podzemiek. Takže tento typek má napríklad 127 podzemiek a sme pred ním, takže... Myslím si, že ideme dobre. Ten inventár sa mi strašne páči. Keď je takto nachystaný pekne. Čakal som, že budem mať nejaké 300, ale ešte nie. To by som musel mať. Dolu mám na koľkátke, na 6, no. Aby som aspoň, chcel som ma vlastne rýchlejšie ťažiť. Ale asi to dám už na 10, alebo čo. Aby som mal lepšie tie drahokamy. Plus s rytierou mám na 11, či na koľkátke to mám? Kde sú moje rytiery napísané? Na 11, no. Máme 506 rytierov. Takže buď toto dám na 10 alebo na max, aby som mal vlastne šancu na ten čierny. To by bolo celkom ako fajn, keby som stihol vlastne nakopať aj nejaké čierne do toho levelu 300. No uvidíme. Dobre, blížime sa akurát k takému času, aký som chcel, aby to video malo tých krásnych nejakých 10 minútiek. Takže ešte raz pripomínam, pokiaľ máte záujem o ten Epic Event, tak určite nezabudni hodiť like, napísať komentík plus, ak chceš podporiť to šialenstvo, pretože je to fakt šialenstvo.
robiť takto bez podzemie, keď viete, že by ste napríklad už teraz skončili možno niekde, neviem kde. Myslím si, že by som dal aj Helgora. Plus za ním Jindru, takže bolo by to celkom veselé, takže stále sa držím. No a ešte raz pripomínam, dneska bude ten livestream od 13:00. Vy toto videjko uvidíte vlastne asi dve, cca dve hodiny predtým, takže dúfam, že dojdete. Myslím si, že včera tie planty sa vám celkom dosť páčili. Dneska si zahráme tú full verziu, no a plus shakes, uvidíme, či bude lolko. Uvidíme podľa nálady a tak. Takže to by bolo pre dnešné video všetko. Určite nezabudni zanechať like, komentík nejaký, pre démonka. No a sa s vami lúčim a teším u ďalšieho videa. Tak zatiaľ adios.